dámy a páni, starostka obce, milí hostia, vážení občania. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom podujatí Leto s hudbou. Štvrtý ročník podujatia Leto s hudbou je spojené s druhým ročníkom súťaže o varení gulášu, ktorý sme pomenovali Soblahovský kotlík. Srdečne vítam medzi nami duchovú hudbu Vlčovanku, ktorá bude vyhrávať do tanca a spevu, postará sa o vašu zábavu a spríjemníva nedeľné odpoludnie a večer. Vlčovanka začala svoju činnosť v roku 1974 ako detská dýchová hudba z hornosúčanských kopaníc Vlčieho vrchu. Postupne sa kapela pod vedením bývalého dirigenta posádkovej hudby v Trenčíne, pána Martina Šedivého, vypracovala na mládežnícku kapelu reprezentujúcu hudbu súčasného regiónu. Vlčovanka sa často prezentuje aj na televíznych obrazovkách slovenskej televízie, televízie Markíza a na vlnách slovenského rozhlasu. Dýchová hudba Vlčovanka pod vedením kapelníka inžiniera Petra Švajdu a umeleckého vedúceho Dušana Stehlíka naďalej nadväzuje svojou tvorbou na tradície starej súčanskej piesne a tým zároveň reprezentuje známu dýchovkárskú oblasť z okolia Trenčína. V roku 2000 sa dýchová hudba Vlčovanka stala víťazom súťaže o Zlatú krídlovku ako prvý zahraničný orchester v histórii tejto medzinárodnej súťaže. Súťaž sa konala v Hodoníne, Českej republike. Zároveň Vlčovanka získala ocenenie za najlepšie prevedenie povinnej skladby. Za tento úspech kapela vďačí aj dirigentovi Ludvíkovi Soukupovi, ktorý obdržal cenu za najlepší dirigentský výkon. Takže toľko, aby ste vedeli, kto vám dnes bude vyhrávať. A teraz poprosím pani starostku obce, inžinierku Evu Ďuďákovú, aby sa k vám prihovorila. Vážené dámy, páni, milí hostia, ja vám všetkým želám príjemné nedeľné popoludne a srdečne vás vítam v športovom areáli v Soblahove na 4. ročníku podujatia Leto s hudbou. Vítam medzi nami aj ja dýchovú hudbu Vlčovanku, ktorá nám dneska bude hrať do tanca i na počúvanie. Oni hrajú a spievajú s veľkou láskou a vy o chvíľočku sa už môžete presvedčiť, že to naozaj robia veľmi dobre. Dnešné nedeľné popoludnie sme teda pripravili hlavne pre milovníkov dýchovej hudby a pre poslucháčov, ktorí majú radi uchu i duši lahodiace melódie. Ale aby sme v toto nedeľné popoludnie neurobili dobre iba uchu a duši, spojili sme, aby sme teda niečo dobré pripravili aj pre jazyk a chuťové bunky, tak sme spojili dnešné Leto s hudbou so súťažou gulášu. Už od obeda to v Soblahove rozvoniava, šíri sa príjemná vôňa gulášu. Všetky súťažné družstvá a gulášmajstri sa snažili pre vás urobiť ten najlepší a najchutnejší guláš. Po niektorí ste už guláš ochutnali, tí, ktorí ste ešte neuchutnali, nech sa páči, urobte tak, aby ste vlastne potom mohli zhodnotiť, či porota naozaj vybrala ten guláš najlepší. Ja už teraz dám mikrofón dýchovej hudbe Vlčovanka, ktorá nám najskôr bude hrať na počúvanie, ale tí odvážnejší, nech sa páči, môžete si aj zatancovať. Prežite, vážené dámy a páni, krásne. Dúfajme, že to všetko vypadne. Zavoláme nejaký druhý futbalistov. Tak, jasne, majte sa. Thank you.
Pôjdeme zebrať henko. No, choďte zebrať. Ahojte, kočky. Mal som bačku teraz. Kraja sa prehadzuje. Že idem zamyslieť sa mi, lebo tu je záruka Také je tvoj žena rozkrikovaná Adam, daj, ja budem, keď chceš. Pôjde. Počkaj. No? A ja mu vykám. Máte okuliare. Už sa nehlási. Áno, ešte pôjdeš. Helmu. Ale ona chodí len kľúček a... Lebo je to zamadzalo. Nie, má to strašne. Malú hlavu. Detkovi zakývaj do kamery. Ešte našu jednotu dôchodcov. Nech sa páči. Ja som ťahala do posledky. A ešte polovníci nemajú náš pamätný list.
Ja vás poprosím ešte o jeden veľký potlesk pre všetky naše súťažné družstvá. Ďakujem pekne. Na záver chcem teda ešte raz zablahoželať súťažnému družstvu Beťári, ktoré teda uvarilo podľa nás ten najchutnejší guláš. A ešte raz opakujem, tak ako som povedala, že víťazi sú všetci ostatní, pretože uvariť dobrý guláš je umenie. Ďakujem všetkým súťažiacim, že prišli predviesť svoje umenie a že prišli navariť guláš. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli súťažiacich podporiť a ochutnali ste guláš. A dúfam, že hovorím za všetkých, keď poviem, tešíme sa na 3. ročník Soblahovského kotlíka. Dnešné popoludnie sa vyhlásením víťaza vo varení gulášu nekončí. O chvíľu vám dýchová hudba Vlčovanka bude hrať do tanca. Užite si krásny nedeľný večer a prajem vám všetkým dobrú zábavu. Taká je veľká. Ona by mala poslať, čo sa tam deje. Chytroko. Jako chceš? Takto? Máme to, či musíme mať oddych. Musíme mať oddych. Máte. Takto. Bože, dlho toto ešte neprešlo. Iba to ešte neprešlo. A čo bude futbal? Nájde sa aj guláš. Voľného miesta pre žobrata. Jasné. Pivo si dám. Počívam? Padre mi už nemám guláš. My sme to vypredali za 3 minút. Ale ešte, aby to porovnal. Paťo, píš si to. Áno, chodíte si to, dobre. Dobre, no. Áno, určite tam. By som to spali aj nie. Čo? Mám to od konkurencie tento? Nie, tento má teraz, ja by som to ešte zebrať, tak som na Milanovi odvetil. Povieme hentými, nech nám... Ja si pamätám, keď čo najvyššie, ja som nižšie, aby nebudem, aby nebudem.